O kolese, jednom z najstarších vynálezov ľudstva, je najnovšia interaktívna výstava z cyklu Vedecká hračka, ktorú ponúka vo svojich výstavných priestoroch Potatranské múzeum. Zahrať sa tu môžete do konca apríla. Doslova desiatky hračiek sa rozbaľovali deň pred premiérou v poradí už 24. verzie výstavy Vedecká hračka v Potatranskom múzeu. Tentokrát na tému jedného z najstarších vynálezov ľudstva, koleso. Sme vybrali z množstva hračiek práve tie, ktoré majú nejakú funkciu kolesa, alebo sú spojené s kolesom, alebo majú tvar kolesa. Na výstave sa všetko krútilo, točilo, gúdalo či kotúralo a každá jedna vec mala s kolesom niečo spoločné. 11 kolesových hniezd, tak ako ich pomenovala autorka, majú pobaviť malých i veľkých návštevníkov výstavy. Toľko trávime pred obrazovkou, že zabudáme na to harmonizujúce poučné poslanie hier. My chceme hlavne, aby sa ľudia chodili ku nám hrať. To znamená, aby sa tu chodili hrať nie len deti, ale aby dotiahli aj rodičov, starých rodičov. Keďže nejde o bežné hračky, každý návštevník musí objaviť ich trik, ktorý približuje niektorú prírodnú zákonitosť, jav alebo technický fenomén. Na návštevníkov čaká vyše 100 predmetov z 28 štátov. Ono, niekedy tie zdanlivé jednotlivé veci sú veľmi zložité. Myslím si, že objav toho kolesa, proste to bol objav, ktorý posunul ľudstvo milióny krásnych obrehov. Autička. Keď som bola malá, tak som mala kočiárik. Aj na tom boli kolesa. Tak v živote mi napadlo, že s kolesom môže byť taká sranda. Múzeum tiež plánuje usporiadať metodický seminár pre učiteľov základných škôl s témou hračky a ich využitie na školách. A radi by sme v mesiaci apríl predstavili tú výstavu aj učiteľom, pretože mnohí budú môcť využiť tie poznatky a nové informácie na nej získané práve v práci s deťmi.